Co je... Pozri, aha. Ale to sa zvýšila hladina. Zvýšila sa, že? Hasiči idú, aha. Poď, ideme tam pozrieť. A čo, ak strhne most? Ale nestrhne to. Poď. Ale rýchlo, tak rýchlo auto, čo je pič? Ale pozri si, jeblojú. Jeblojú viacej. Mám telefón na teba, hej? No pača, nič má riešenie. Nie je šance. Teraz mám vypnutý mobil a mami na sebe myslí, že som pozorila. Hasiči nejdú. Aha, boha. Bravo. To sa žoné boha zilavy. Kielko. Neprejdú, však to by jeblo do oného, do potoka. Však to má ťažké dojsť tretí. Ale že to ti podmie gumy. Není šance.